Ahojte, mám kľúčiky. Pozývam vás na virtuálnu návštevu ku mne domov. Som na Cypre a počas koronavíru. Kým sa to všetko ustáli, tu trošku pobudnem. Tu je moje pekné aloe, z ktorého si každé ráno odrežem. A toto je obývačka aj kuchyňa v jednom. Môžeme si dať virtuálne šach, domino, scrabble. Alebo vám vytiahnem jednu dobrú kartu z tarotu. Kvetinky pomaličky treba vymeniť. Pozvala by som vás aj na jedlo. Už som dneska navarila. A bola som aj v obchode. A našla som čokoládu s mojím menom. Toto si neskôr dáme. Vlastne dám. A táto hudba, čo teraz počujete, je mojej maminky na obľúbená speváčka Bongo Margit. Ale my pokračujeme vo virtuálnej prehliadke. Malá kúpeľka. Je to maličké, ale dobre sa tu cítim veľmi. A je tu ešte jedna spálňa. A znova sme na balkóne. Keď sa vám moja virtuálna prehliadka páčila, napíšte mi do komentu. A vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!